Tradičnému štýlu hrania. Hlavnú cenu naša porota udeluje krajňanskej muzike. Mi sa páči na javisko. Takže v kategórii štylizovaného hudobného folkloru, teda tej kategórii, v ktorej sa zohľadňujú aj isté umelecké postupy, sa nositeľom hlavnej ceny stáva ľudová hudba Ponitra z Nitry. Voláme zástupcov Ponitranu z Nitry. Áno, Svetka Kolárikova. Ja len dodávam, že cenou je nielen diplom, ale aj finančná odmena, ktorá síce nie je vysoká, ale na tie struny to snáď vyjde. A bol to aj taký návrh, že ak by ste chceli, aby tá finančná odmena do budúcnosti bola vyššia, máte sa prihlásiť u zvukárov a môžete prispieť. To len tak žartom. No ale nás čaká odovzdanie ceny laureáta. To znamená toho, kto si odnáša akoby tú najdôležitejšiu cenu z dnešnej súťaže. Dobre, takže aby som to ešte chvíľu držal napätie, len prezradím, že laureátom môže byť jedine niektorý z tých nositeľov hlavných cien. No a my sme sa rozhodli udeliť titul laureáta ceny Samka Dudíka na tohto ročných Myjavských folklórnych slávnostiach krajňanskej muzike, teda muzikantom. No a muzikanti získajú takúto peknú knižku o Samkovi Dudíkovi a teraz sú povinní si ju prečítať. Naša súťaž je na svojom konci, ale ďalšie programy pred nami. Takže ešte predtým, ako zahrajú laureáti... Ja ako zrnka,
Oh,
Thank you.
Amen, amen.